Dobrý deň. Ovládať pravopis nie je nikdy na škodu. Obzvlášť pri slovách cudzieho pôvodu. V dnešnom videu si vysvetlíme, ako správne písať slova cudzieho pôvodu. Hor sa na ne! V slovách cudzieho pôvodu sa zachováva pôvodný pravopis a pôvodná výslovnosť. Zdomácnené slová, ktoré sa už prispôsobili Slovenčine, majú často prispôsobený i pravopis. Príkladom sú slová ako offside či make-up. Rozdielom oproti slovenčine je možnosť výskytu y, čiže tvrdého i, aj po mekých spoluhláskach. Robí sa tak v slovách ako cylinder, cyklámen, cyklista a podobne. Rovnako pestre je písanie mekého i po tvrdých slabikách v slovách ako gitara, risotto, liga, prípadne titul. Pri písaní slov prebratých pôvodne z iného jazyka uplatňujeme pôvodný pravopis. V praxi sa preto môže stretnúť s písaním y ale i joty po tvrdých, mekých i obojakých spoluhláskach. Cudzie slova preto píšeme podľa pravopisu v ich pôvodnom jazyku. Čo to znamená? Znamená to, že v slovách cudzieho pôvodu píšeme tvrdé i meké i podľa pôvodného pravopisu a nepozeráme na ne z pohľadu slovenského pravopisu. Pri preberaní slov z cudzieho jazyka do slovenčiny sa zachováva také i, aké je v pôvodnom jazyku čiže sa uplatňuje tzv. etymologický princíp, čo značí, že sa prihliada na pôvodný pravopis slova. V niektorých prípadoch sa pristupuje i k úprave dĺžky hlásky. Áno, nie je to jednoduché a univerzálna skratka zatiaľ neexistuje. Dobrou pomôckou je však poznanie, z akého jazyka sú slova prevzaté. Či ide napríklad o slova pôvodom z latinčiny, gréčtiny alebo z iného jazyka. Položité je poznať význam slov a hlavne predpon, ale i prípon, v ktorých sa zvyknú robiť chyby. Cudzie predpony majú rozličný význam. Dobrou pomôckou v tejto oblasti je slovník cudzích slov. Každá predpona alebo časť zloženého slova má vlastný význam. Napríklad anti pochádza z gréčtiny a znamená proti. Preto antipatia bude znamenať opak sympatie, čiže antipatia voči niekomu znamená odpor proti niekomu alebo niečomu. Predpona multi pochádza naopak z latinčiny a má význam mnoho, čiže človek multimilionár má mnoho miliónov. Rovnaký význam má aj staršia časť zložených slov poli z gréčtiny, ktorá rovnako označuje množstvo, čiže politeizmus znamená uctievanie viacerých bohov, polyhistorie je človek, ktorý je expertom vo viacerých vedných disciplínach a polifunkčný znamená, že má viacero funkcií. Naopak, prvá časť zložených slov poli s mekým i je základom slov, ktorých význam je odvodený od slova polis, čo v gréčtine znamenalo mesto. Nie je predponou, ale je prvou časťou cudzích zložených slov, ako napríklad politika alebo poliklinika, čiže meská klinika. Pri písaní slov cudzieho pôvodu preto uplatňujeme etymologický princíp, podľa ktorého píšeme slova podľa ich pôvodného pravopisu, až kým slovenčine nezdomácnejú. Najlepšie je učiť sa preto naraz nielen cudzie slovo, ale jeho pôvodný význam, pravopis a správnu výslovnosť. Dobre teda. Si perfektne vybavený nielen na diktát cudzích slov, ale hlavne na písanie bez chýb v každodennej komunikácii. Ako? Nie si si istý, či si vážne taký perfektný? Over si radšej svoj pravopis v úlohách pod videom. Ahoj!